A kto ho videl naposledy? Dalibor. Dalibor. K niečomu medzi nimi došlo? Pohádali sa kvôli takej hlúposti z detstva. Sergej kedysi prehltol kocku zo stavebnice a Daliborkovi to má za zlé. Ona z nás robí normálnych blbcov. Ale prisahám, ja si to nevymýšľam. Sergej bol dokonca kvôli tomu v nemocnici. Kvôli kocke? No, mal ju v bruchu. Tak toto naozaj znie dôveryhodne. Kocka v bruchu? Mal ju tam 30 rokov. Svetlana, prosím ťa, prestaň. Julo, upokoj sa. Vidíš, že je v strese, veď jej zmizlo dieťa. Viete čo, nechajme kocku kockou. Aj tak to s tým nesúvisí. Dobre, teta Svetlanka. Nebolo to náhodou tak, že Sergej Daliborovi niečo urobil a teraz pred ním uteká? Kurník šopa! Nemôžete ho jednoducho začať hľadať a nepýtať sa ma na takéto hlúposti. Aha, už je nervózna. Dobre, stalo sa ešte niečo medzi chlapcami? Každý detail pomôže, teta Svetlanka. Ukradol mu niečo? Nie, neukradol, nie. Dalibor sa na neho nahneval, pretože Sergej mu pokazil rande s tou hlúpou čašničkou, keď bol v lese. A, už sme naspäť v lese. No, Dalibor mal rande, Sergej čupel neďaleko. Hej, a keď tam tak čupel, tak ho uhryzol had do zadku. Mhm, do zadku. A bola to vretenica alebo užovka? Nie, anakonda to bola, štrkač to bol, si normálny, nevidíš, že si z nás robí srandu? Ale to sa naozaj stalo. Počkaj, ešte jedna takáto hlúposť, Svetlana, ja ťa naozaj posadím za tým reže. Bravo, tak toto je skutočná slovenská polícia. Nemáte štipku porozumenia pre trpiacu ženu. Trpiacu ženu, tak počúvame, trpiaca žena. Si rovnaká potvora ako Zorka. A nikdy som vám nezožral nič z toho, čo ste povedali. Čo je? Urob zo mňa pažeráka. Zavri ma a zčernám, ale nikdy, počuješ? Nikdy ma neporovnávaj so Zorkou! A keď sa môjmu synovi niečo stane, bude to tvoja zodpovednosť. No, spokojný? Čo? Taký pekný prípad to mohol byť.